Opäť v pravidelnom čase je na programe RTV Stará Pazova po známej zvučke na rade vysielanie v slovenskom jazyku. Sme radi, že nás sledujete a verím, že počas najbližšej hodinky vám ponúkneme chvíle, ktoré s nami strávite príjemne, spokojne a v pohode. Situácia ohľadom koronavírusu sa síce momentálne zlepšuje, čísla klesajú, otvorili sa už aj nákupné centrá a aj starší žiaci sa konečne vracajú do školských hlavíc, dokonca sa už organizuje aj viac spoločenských a kultúrnych podujatí, no my, redaktori, by sme si prijali, aby tých podujatí bolo ešte a ešte viac, aby sme vám mohli prinášať pestrejšiu paletu príspevkov na rôzne témy. Dnes v rámci našej relácie uvidíte napríklad predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milana Jána Pilipa, Mariána Karavlu zo Strediska kultúry, milú usmiatu speváčku Jaroslavu Vrškovú Opavskú, maliarku Draganu Olujčovú, pána Farára Igora Feldyho a ďalších. Tak ideme postupne na to. Nech sa páči. Na 5-dňovej oficiálnej návšteve Srbska bol od pondelka 12. apríla predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Jan Pilip. Cieľom jeho návštevy bolo najmä podpísanie zmluvy s predsedničkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuškou Lakatošovou o výstavbe Slovenského centra v Novom Sade. No, okrem tohto bodu mal bohatý a pestrý program, každý deň navštívil iné prostredie a chcel vidieť čo najviac slovenských inštitúcií. Ponúkame vám najprv krátky príspevok od kolegov z Nového Sadu, kde predsedovú návštevu sledovala Ana Funtíková. Pracovná návšteva predsedu Milana Jana Pilipa sa začala vo veľvyslanectve Slovenskej republiky v Srbsku, po ktorej spolu so zástupcom veľvyslanca Igorom Vencelom naštívili Národnostnú radu vojvodinských Slovákov, kde debatovali o výzvach a nedostatkoch vo fungovaní slovenskej menšiny v Srbsku. Spolupráca s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí rokami už pretrváva a je na veľmi dobrej úrovni. Verím, že bude aj naďalej. Ďakujúc Úradu, podporené sú mnohé projekty, aktivity nielen Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ale aj mnohých našich združení, ako v oblasti kultúry, tak v oblasti informovania tiež mnohé školy, na čo sme im veľmi povďační. Verím, že aj táto návšteva bude veľmi dobrá a tiež sa konečne dohodneme o výstavbe slovenského strediska, o ktorom sme rokovali už dlhší čas a teraz sú na to aj podmienky, aby sme to doviedli aj do toho, že podpíšeme zmluvu a na radosť všetkých postavíme to slovenské stredisko, ktoré sa bude nachádzať v ulici Karadjordevej v Novom Sade, ktoré bude zastrešovať inštitúcie, Národnostnú radu, Hlas ľudu, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Šafárikovci budú tam svoj priestor, církevníci a matičiari. A ja pevne verím, že práve táto nová budova, ktorá už aj vzhľadom na to, ako, ako, aká je situácia s nájmami tých, tých inštitúcií tu v Novom Sade, je najvyšší čas ju urobiť a o to viac e, taká komunita Slovákov, aká, aká vlastne v Srbsku je, si aj zaslúži takúto, takúto investíciu a ktorá vlastne dokáže týchto, všetky tieto relevantné inštitúcie dať pod jednu strechu. Čiže ona tá budova bude aj reálnou jednotou, lebo budú v jednou, pod jednou strechou, ale bude aj takou symbolickou jednotou. Čiže toto vás chcem poprosiť ako hlavné posolstvo, výzva na jednotu Slovákov v Srbsku. Pracovná nášťava pokračovala na biskupskom úrade Slovenskej evanielickej cirkvi a ukončila sa v priestoroch ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Ostaneme ešte pri téme návštevy predsedu Pilipa v Srbsku. Samozrejme, pri svojich cestách po Vojvodine nemohol obísť starú Pazovu a v piatok 16. apríla pobudol v našej obci. Čo všetko tu videl, s kým sa stretol a čo bolo témou rozhovorov, o tom nám viac porozpráva Zdenka Kožíková. Svoju 5-dňovú cestu v Srbsku Milan Jan Pilip, predseda úradu pre Slovákov, žijúcich v zahraničí, zakončil v Starej Pazove, kde mal pestrý program. Sprevádzali ho ešte dvaja členovia Bratislavského úradu a tiež zástupca veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Igor Vencel. Stretnutia začali v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka, pokračovali v evanielickom kostole a v archíve na Starej evanielickej fare, kde sa dozvedel o dejinách Pazov Slovákov, v začiatkoch školstva cirkevného života a o ústrednom archíve Slovenskej evanjelickej cirkvy. Delegácia sa ďalej presunula do priestorov spolku Janka Čmelíka, kde sa stretla s početnými predstaviteľmi zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, miestneho odboru Matice Slovenskej a ďalších inštitúcií. Tiež nasledovali rozhovory a predstavenie najmä bohatej kultúrnej činnosti. Podľa slovo predsedu Pilipa Slováci žijúci v starej Pazove majú byť na čo hrdí a Slovensko by si mohlo v niektorých smeroch brať aj príklad zo staropazovského. Prostredia. Stará Pazová je špecifická tým, že nachádza sa tu slovenská komunita, ktorá je tak ako keby taký ostrov, taká enkláva, pretože sa nachádza v neslovenskom prostredí, to je také špecifikum, čiže o to väčšia čest, že si zachovala svoju národnú identitu. V priebehu svojej prvej oficiálnej návštevy v Srbsku pán Pilip navštívil niekoľko slovenských prostredí a inštitúcie tunejších Slovákov s cieľom zmapovať situáciu na teréne a poskytnúť konkrétnu pomoc. Po piatich dňoch stručne zvážil túto návštevu. Túto návštevu uh, môžem zhodnotiť tak, a to ešte stále nie sme na konci, že. Um, Nedá sa to všetko vidieť ani za týždeň a skutočne ten program je veľmi bohatý, ale zatiaľ sme ho zvládli, stihli sme, čo sme si naplánovali, ale to by človek tu musel prísť aj na dva mesiace, aby toto všetko videl, čo tu vo Vojvodine je. A možno nielen pracovne, ale aj súkromne, pretože to nie je len o tom, že vidieť, posúdiť všetky tie veci, ktoré tu možno potrebujú, potrebujú nejakú podporu ale aj s tými ľuďmi sa možno aj osobnejšie porozprávať, stretnúť. Ja tiež tu mám známych, takže, takže, lebo to najvzácnejšie, čo tu je, sú ľudia. Úrad podporoval mnohé projekty v predošlých rokoch aj v Pazove a stov inštitúcie počítajú aj v následovnom období. Sme radi, že, že pozitívne boli prekvapení aj tým, čo všetko uschovávame v rámci ústredného archívu našej cirkvi, aj čulým životom, ktorý aj ďalej rozvíjame tak očakávame potom aj väčšiu podporu, lebo to tak asi vypáda. Najmä sme hovorili o tom, že táto fara, kde sídli ústredný archív, je pritomná vochko z asi 1 meter, tak to je už taká situácia nie je veľmi dobrá pre archív, teda veľmi negatívna. Tak na nejaký spôsob sme získali vlastne také také istoty, že môžeme napísať projekt a že pravdepodobne to bude riešené za pomoci úradu pre Slovákov žijúcich zahraničí, ktorý nás už roky podporuje v takých menších projektoch. Vyzdvihol by som veľmi dôležité a bez ich pomoci neviem, ako by tento archív sa postavil na nohy projekty a to sú vlastne tie ohňozdorné skríne, do ktorých uskladňujeme archiválie, najmä dokumenty, ktoré sú potom ktoré sú najprv spracované, signatúra a všetko. A druhý projekt, podľa mňa tiež jeden z najvýznamnejších, je to, že prišli za pomoci úradu medzi nás pracovníci Slovenskej národnej knižnice, ktorí nás naučili, ako máme podľa štandardov Európskej únie spracúvať archiválie, teda tie doklady, knihy, aj predmety už máme. A ešte, čo je významné, je aj to, že to, ako je tu spracované a popísané, to vidia aj na Slovensku. Teda sme v systéme tej Slovenskej národnej knižnici. Čo sa týka samej spolupráci, naša škola má veľmi dobrú spoluprácu s Úradom pre Slováko žijúcich zahraničí, aspoň doteraz a dúfam, že bude aj od teraz, ako nastúpil na túto funkciu pán Pilip. Jednoducho sme ho poinformovali aj o o te naše spolupraci, o situaciji škole, a ka je o faktu ktore ho možno zaujimali, to sme mu, tije informacije koje smo mu nje podali, on se nas sam opital, a verujeme že ta spolupraca buđe dobra, i do Mi Na mislah ako aj doteras konkurovać, a i na urad pre Slovaku s projektami, koje za cilj budu mađa bi zlepšili pracu, E, same škole, naših učiteljova pomoli vobec našim žijakom. Češ ima že e, ta potpora uskutočnjuje. A i nađalje, ja ću tika naše zakladne školi, tako ćeš sam e, e, ukazal panovi predsadovi že zme tento nije upolnje spokojni z e, počtom projekta, vlastnije jedan projekt nam je iba skvaljen i tak na polovicu, a i to prave džjaljkova e, vijučba direktore sa učitelja naše školi prijamo, zaučastnjuju ešte od marca roku 2020, ako je vyhlásená mimoriadná situácia aj vlastne e, pandémia vírusu. Projekt bol v hodnoče čistiť za 200-300 eur, tu nám je schválené 600 eur. Jedným z hlavných bodov rokovaní bola plánovaná výstavba Slovenského centra v Novom Sade, o čom sa už s predsedníčkou Národnostnej rady Slovákov viedli diaľkové rozhovory. Čoskoro by sa centrum malo začať stavať s prostriedkou Slovenskej republiky a ide o hodnotu do do 3 miliónov eur. Síce sme sa stretávali, čiže online konferenciou bolo dosť v predchodlom periode, ale musíme uznať, že inak to vyzerá, keď sa stretneme aj osobne a dohodneme určité si detaily a pre, pravda, že predseda a jeho spolupracovníci chceli obinsť a vidieť aj lokalitu, kde sa ten dom postaví v nejakej lehote dvoch do troch Rokov, kde budú sídliť, ako som povedala, všetky naše inštitúcie, Národnostná rada, Hlas ľudu, Ústav pre kultúru vojvodenských Slovákov. A keďže je to církevný pozemok, samozrejme, že tam miestnosti budú mať aj církevníci, čiže círk, církevná obec Nový Sád, šafárikovci, ktorí sú tam s nimi a miestný odbor Matice Slovenskej. Bol to hlavný cieľ e, príchodu predsedu úradu pre Slovákov žijúcich zahraničí, ale pravda, že v rámci tohto 5-dňového výletu sem do Srbska snažili sme sa mu poukázať aj tri najväčšie strediska, kde žijú Slováci. Je to Barské Petrovec, Stará Pazová a Kovačica. Verím, že si odniesol veľmi pozitívne dojmy z týchto prostredí. Síce tie menšie prostredia sa nedalo navštíviť, ale snažili sme sa mu poukázať a porozprávať o tom, ako tu Slováci žijú a že tu Slováci už skoro 300 ročia si zachovávajú svoj materinský jazyk, svoju kultúru a tradíciu a zároveň, že je tu 17 základných škôl, ktoré vzdelávajú deti v slovenskom jazyku, tiež aj tri stredné školy. Tak sme sa ho rozprávali aj o budúcej spolupráci a tiež o možnosti podpore mnohých projektov, ktoré sú významné pre nás Slovákov žijúcich tu v Srbsku. Hlavne sme sa rozprávali o tých infraštruktúrnych projektoch, okrem výstavbe Slovenského strediska, tiež o výstavbe, čiže rekonstrukcii domu kultúry v Padine, ktoré na nešťastie pred rokom dvomi vyhorel. Tiež veľmi pozitívne, na čo som ja veľmi pyšná, že sme sa dohodli, že sa podporí aj náš církevný archív, ktorý sa nachádza v krásnych miestnostiach, ale ktoré sú v takom dosť zlom stave, ktoré sú zavlažené, čo nie je prijemčivé pre archív, predseda slúbil finančnú pomoc aj na to, aj na mnohé projekty, manifestácie, ktoré my plánujeme zrealizovať v nasledovnom perióde. Na pôde Slovenského spolku predseda úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí sa stretol aj s predstaviteľmi Národnostnej rady rusinskej národnostnej menšiny, ktorej predseda Borislav Sakač podpísal memorandum o spolupráci so Slovenskou národnostnou radou, čo potešilo aj Pilipa. Slováci a Rusini tu vo Vojvodine majú spoločné to, že ich predkovia sem prišli z územia Slovenska. Okrem toho, že je tu jazyková blízkosť, mali doteraz veľmi dobrú spoluprácu, čomu sa teším. A dnes viac menej jej dali ešte taký formálny ráz, formálny charakter a ja im držím palce, aby sa tie obidve komunity ešte viac združovali, spolupracovali, lebo naozaj môžeme si povedať, jednota je to dôležité, čo potom pomôže aj vám presadzovať svoje potreby voči štátu, ktorý je vašim teraz domovským štátom, a to je Srbsko. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny má výnimočnú spoluprácu práve s Rusinskou národnostnou radou. Nehovorím len to na tej úrovni, ale aj naše mnohé združenia veľmi dobre komunikujú a spolupracujú. Je taký prípad aj v Novom Sade, kde náš šafárik komunikuje s Rusinským kultúrno-umeleckým spolkom. Tiež je jedna taká rarita a zaujímavosť, ktorá už dlhoročnú má tradíciu v Šíde, kde žijú Slováci a Rusíni, že Slovenský festival, keď si ja zaspievam, sa obvykle e, e, održiava na rusinskom nádvorí pri rusinskom kostole. Tá spolupráca vždy bola dobrá a veríme si, že podpisovaním tohoto memoranduma o spolupráci môžeme len e, zosilniť a že ona bude na ešte vyššej úrovni. Tiež plánujeme aj niektoré spoločné projekty, ktoré som si istá, že sa nám vydaria. Predseda úradu pre Slovákov, žijúcich v zahraničí, mal tiež prijatie predsedom obce Stará Pazova Ďorđom Radinovičom. S ním sa rozprával o spolunažívaní dvoch národov a pobyt v Pazove ukončil návštevov domu akademickej maliarky Miry Brtkovej. Narodeniny, meniny, výročia, rôzne jubilá, mnohí si tie dôležité dátumy držia v hlave a mnohí si to zapisujú do kalendára, aby nezabudli na nejaký významný deň. No okrem týchto osobných sviatkov, ktoré sa týkajú našich blízkych, si pripomíname aj rôzne svetové a medzinárodné dni, ktorých cieľom je, aby široká verejnosť upriamila pozornosť na nejakú tému, na nejakú udalosť. Z kalendára medzinárodných dní ma za uplynulý týždeň zaujal Deň umenia a Deň hlasu. Do oblasti umenia patrí mnoho odvetví ľudskej tvorby, ktoré sa vyznačujú prevahou estetickej funkcie. Môže to byť sféra literatúry, hudby, tanca, divadla či výtvarného umenia. Jeden deň v kalendári je označený ako Svetový deň umenia. 14. apríla 1981 v Belehrade jeden avangardný výtvarník, náš človek, znamená Milovan Markovič, spravil performans uh, eden performance, ktorý sa volal uh, pomník umeniu. znamená, to je prvý raz, uh, keď je uh, on uh, uh, ako začatočník uh, tohto dňa, ktorý sa oslavuje, znamená 15. -teho, uh, podľa to, lebo toho, lebo dňa sa narodil uh, známy renesančný výtvarník Leonardo Da Vinci teda 14. -teho, 15. apríla 1452. roku takto priznali už v 2012 roku, i ako Svetový deň umenia, znamená priznal ho aj UNESCO. A čo sa týka umenie, čo je pre mňa umenie, neexistuje definície umenia. Umenie umenje je pre mňa, čo môže byť umenie pre mňa? Pre mňa to je spôsob života, to je estetika, to je krása, to je láska, čo ešte môžem povedať, umenie je všetko, čo všímame okolo seba. Znamená, nie je len ateliér, mesto, kde sa môže vidieť umenie. Umenie je všetko, čo pozrieme, aj ten strom, aj nebo, aj hoci čo okolo nás, tak uh, myslím, že je to všetko umenie. Tak sa môžeme aj pripomniť, že prvé umenie začalo dávnych, ešte predhistorickom období, znamená, uh, Altamira jaskyňa aj Lásko jaskyňa boli prvé vytvarné, galérie alebo muzeumy, kde ľudí tvorili. Znamená, začalo najprv výtvarné umenie, potom muzika, hudba a aj na konci divadlo alebo drama. A keď sa vrátim k tomu výtvarnému umeniu, teraz 21. storočie rozvoj technológie, digitalizácie, komunikácie, aký je váš názor? Tá modernizácia tomu výtvarnému umeniu skôr pomohla alebo naopak? Všetko záleží od novej technológie, od videa prezentácia, od kamery, od telefónov, od multimédia, všetkého, ale zase vračíme na to povodne, znamená na tú, tu, na tu klasickú malbu, na tú klasickú sochu, lebo to je to, čo v nás je ako iskonsky, teda to, čo nám zostalo od našich predkov, o ktorých sme sa, teraz som práve aj spomínal, tie jaskyne. Aj sám som v tom, že používam dosť počítač, dan na počitačovu grafiku buc alebo počítačovú malbu. Po Svetovom dni umenia je o deň neskôr 16. apríla Svetový deň hlasu. Aj s hlasom sa dá vytvoriť veľké umenie, pretože hlas je hlavným pracovným nástrojom hercov, moderátorov, rozhlasových spíkerov či spevákov. Známa speváčka zo Starej Pazovy, Jaroslava Vršková-Opavská, sa zúčastnila na viacerých festivaloch a programoch, ako napríklad rozospievané klenoty, rozospievaný sriem v pivnickom poli či melódie roka, kde bola častokrát odmeňovaná aj na tom najvyššom stupni. O môj hlas sa najviac staral jeden staropazovský harmonikár Michal Ďarmocký, s ktorým som nadoviazala spoluprácu a ktorýma vlastne nacvičoval, prichystával pre tie festivaly. My sme nahrávali v jeho štúdiu doma a potom sme to počúvali, vypravali chyby. Vlastne on je ten, ktorý ma aj naučil ten náš staropazovský štýl, ktorý je naozaj inakší ako štýly v ostatných slovenských osadách. No mala som aj takú situáciu, to sa pametam pred odchodom do Nemecka, zmýšľali s folklórom tančiť a ja som si toľko vyforcirala hlas, že som mala také mozole na e, vrdle, tak som tu mala aj injekcie, aj lieky, antibiotiky, všelíčko a nesmela som rozprávať. Takých 10 dní som nesmela ani hlasok vypustiť. A teraz, keď máme tú koronu a všetko sa bolo zatvorené, obmedzené, mali ste možnosť si niekde zaspievať? Nie, žiaľ Bohu nie. Jedinú si zaspievam so svojimi deťmi doma. Musím povedať, že sa také krásne pesničky, aj slovenské, ľudové, detské, voľnočné, veľkonočné, učia v škôlke. Takže potom aj mňa doma naučia a to je jediná príležitosť, aby som si teraz zaspievala. A hovoríme o hlase, ale aj o umení. Podľa vás, ako vy vnímate, čo je to umenie a okrem spevu možno sa vo svojom živote venujete aj nejakej inej, inému druhu umenia? Bola som tanečnička u folklórneho súboru takých 15 rokov, ale ako som sa videla dostala svoje džietky, tak už som prestala tančiť. A spev je jedino, čim čím sa zaoberám aj na príležitostiach, kde ma povolajú, tam spievam. A sama, same umenie, bolo to malba, lebo speva, lebo hudba. Myslím, že to každý z nás treba si vyvoliť niečo z toho, že je to proste liek aj pre dušu, aj pre telo a že v tejto súčasnosti si musíme dovoliť nejaké také oddychy. Príjemným oddychom a relaxom, ktorý nás na chvíľu vytrhne z víru každodenných povinností, je aj návšteva peknej výstavy. Na jednu nás pozýva odborný spolupracovník Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla. Čo nové sa chystá, na čo sa môžu návštevníci tešiť? Áno, už 19. apríla budeme mať ďalšiu výstavu u Gary Mira Brtkova. Bude to kostymografia a scenografia známej vytvarničky Tijany Sičević. Ona dosť ako na divadle, tak aj na filme, tak robila aj nejaké kostýmy pre pre zivadla ako čo sa juoslovensko dramsko divadlo, potom vo filme teda seriálu Zona Zamfirova a tak ďalej. Tak ja sa teším, aby prišla, prišli naši diváci, aby to pozreli. A ešte jedna otázočka. Naša staropazovčanka Dragana Olujčeva nedávno otvárala samostatnú výstavu v Bačke Palanke. Možno máte o tom nejaké informácie a aký je váš názor na túto kolegyňu? Ano, tak mi smo, ako dobro spolupracujeme s Dragano, ona mala djevlja je u aprila muzeju Bačke i Palanke vistavu vi svoju, to je ten podvodni svet koji už sa predstavila tu aj staru Pazovske, m, publiku, tak ljeno tam je troška veći prijestor, nije ako tato naša kamerna galerija, tak možem povedati da on je šetsko najljepše, veľmi dobri je spolupracovnik, e, veľmi je eksple, ekspresivna, je i praca sa takve troška um, nije každođenje, lebo sa tim podvodnim uh, svetom, pomali ktori zomjera. Tako ona nekako ožila. Španielský maliar Sochár Pablo Picasso povedal: Umenie zmýva z duší prach každodennosti. Rôzne druhy umenia nás dokážu upokojiť, rozveseliť, naplniť, inšpirovať či povzbudiť a je dôležité, aby sme si medzi povinnosťami našli čas aj na kreatívnu tvorbu, ktorá sa rodí tam, kde máme všetci vždy dvere otvorené a to je krajina fantázie. Ako v predošlom príspevku spomínal Marián Karavla, nedávno v Báčskej palanke bola v Mestskom múzeu otvorená štvrtá samostatná výstava našej staropazovskej šikovnej, talentovanej maliarky Dragany Oluvičovej. Dragana bola pred nejakým časom aj u nás v štúdiu, ako host doniesla veľa svojich krásnych obrazov a porozprávala nám o svojej tvorbe. Tento raz sme sa za ňou vybrali, lebo sme boli zvedaví na jej pocity po vernisáži v Báčskej palanke. tak a my sme sa s kamerou presťahovali do ateliéru Dragany Olujčovej. Má to tu veľmi krásne, sú tu všelijaké farby, aj kopec obrazov, ktoré si potom veľmi rada pozriem. Dragana, ty si nedávno v Bačkej palanke otvorila tvoju štvrtú samostatnú výstavu. Prosím ťa, porozprávaj nám, ako sa vlastne stalo, že ťa tam pozvali. 40 obrazov, ako si tam prenášala. Ako ťa tam prijali? Aké si mala pocity a možno aj nejaké reakcie od ľudí, ktorí tam boli? Áno, mala som izložbu Bačkej Palanky, tam ma povolala moja priateľka zo srednej školy, ktorá je tam sárednica v múzeu, A ona sa mi spýtovala, či by som ja chcela mať izložbu u nich, že majú veľký prostor. A poštovia, že ja mám veľa slíkov na istú tému, tak sme sa mi veľmi ľahko dohovorili. A to u roku od 20 dní už aj bola izložba. Takže dohovoríš o vláko, tam ma fínu ugostili. Bolo všetko, čo som pýtala, tak aj bolo. Oni vraveli, že god tražiš môže, tak aj bolo, takže... A aké si mala podmienky? Čo si hľadala, aby tam bolo? Nehľadala som nič špeciálne. mne najviac bola želja, aby to bol pekný prostor, veľký, cisti, aby som mohla... prikazati to što ja robim, a bi bi velja pregrada na murah hljebo, bi bio ovakvi prostor, nego mi je bilo važno da bi velika površina, da bih ja te svoje slike mogla pekne položiti, da bi se oni vidjeli. Tako tam sam sam onijesla štirica slikov. To... Ako sa štirica velikih obrazov prevaža? <laughs> to se prevaža v prikolici. Mi smo mali tu sreću, zato što moj tata ma prikolicu za auto, takže smo mi to šecko popakovali. A sam ja v tom muzeju nebola drov, ja som len videla slike ako ten prostor vizera. A ja som od príliky spakovala 40 slikov, myslela som, pa dobre, aj daj, máme za rezervu. Na kraju mi sme všetkých 40 položili na izložbu, aj da som vezla ešte 2-3 viac, to by zastalo. Takže tam bolo dovoljno slikov. A ti návštevníci, ktorí tam prišli a videli tvoje krásne obrazy, to je téma podvodný, podmorský svet, Ake, što ti hovorili, aké mali reakcije, ako sa im pačili tvoje dijela? Pa samo otvaranje nije bolo javno za publiku. Boli ljem novinari predstavnici i predstavnici raznih televizija i novinskih Tako također sam uglavnom na tom otvaranju malo predstavnike muzeja. Moji rođeći je boli, a i otvaranje je bolo malecko, ali ljem za javnost. A od zajtra jam izložba bola otvorena za publiku čak bola organizovana i likovna radionica na temu mojih slikov, moja koleginica i prijateljka Tijana Sićević. Ona vođi tu radionicu i dovedla dječinak v muzeju Kreslja uz tije slike, ker bila inspiracija. Tijana Sićević si povedala? Sićević. Ona ma trušim teraz tento tiždjenj vistavu u nas v Starej Pazove. A vješ možno dokedi trva tvoja vistava v Palanke, a potom čo djale, jake maš plani? bude trvať do kraja mesiaca, Mada mi najavili, že bude mogučnosť, že predlžia, zbog interesovania aj zbog organizácií. Takže mi najavili, na sa spremím, či som súhlasná, bi aby sa izložba predlžila, takže som pristala. Do kraja apríla sigurno bo tam a možno i vakar idem ďakšie. A ja som videla na Instagrame, dávala si tam nejaké fotky, čo to boli diplomy alebo nejaké, čo to bolo? je bolji sertifikat i bol Norveški i to sam dostala za učešće na međunarodne online izložbe kelra Bola na svetskom nivou a i Bola Čisiš Čiristo u celjeho sveta ja sam bola jedna od njih nije bila su međina za Srbiji ali je na svakelko a druga diploma koju sam objavila s radošće u je bila diploma moje učenici koja je preišla na su na dečijem likovnom konkursu zastvárala štvo mladých, takže to bol, ona bola jediná zo Srby od detí, ktorí sa prijavili, konkurs bol za e, mladé do 18 rokov, ona je srednjoškolka a aj izrazila veľkú želju, aby sa prijavila, takže som jej pomohla, aby sa prijavila i potom preišla. Ja som teraz v ateliéri u teba poprvýkrát a hneď ako som vošla, tak všetky tie farby, obrazy, štetce... Je jasné, že tu tvorí niekto, kto má umenie rád. A teraz nedávno sme si pripomínali Svetový deň umenia. Mohla by si nám povedať, že tak všeobecne, čo umenie pre teba znamená a aký je tvoj názor, že či je umenie v dnešnom svete, v tom modernom, premodernizovanom 21. storočí, či je umenie pre človeka dôležité. Pa za mnje umjetnost život. znači to nije kao zanimanje, hobi, nego način života. Umjetnost je šetsko. Čog god da se robi, to je stvarala što takže za mnje je umjetnost život. A to što ja tu još i slikam, to je dodatno. A i smatram da bez umjetnosti svet bi ne mogo funkcionisati. Prosto umjetnost od same praistorije, od pećinskog oslikarstva bila neophodna. Takže to je jasný dôkaz, že tento svet bez umetnosti nemôže. A to je jasný dôkaz, že hovoríš pravdu, pretože niečo podobné povedal aj Marian Karavla v predošlom príspevku. Ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a našich divákov ešte prevedieme touto tvojou krásnou galériou. Ďakujem. Srdečne vás zdravím, milí diváci, pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes sa budeme venovať téme konfirmácia. Sme v období, keď sa nám blíži, keď pán dá tak na budúcu nedeľu by sme mali mať slávnosť konfirmácie našich detí. Toto, čo sa deje v našej cirkvi, ja by som povedal, že je krásne požehnanie, ktoré máme a pre mnohých mladých ľudí je vlastne takým aj prvým osobnejším stretnutím s vierou v Pána Boha. A chcete, aby som bol osobný, tak poviem, že pre mňa konfirmácia bola naozaj ten prelomný moment v mojom živote, lebo predtým som vyrastal v jednom okružení, najmä čo sa týka školy a podobne, kde viera v Pána Boha vôbec nehrala nejakú úlohu v mojom živote. Ani som nerozmýšľal, že by mohol byť niekto nad nami, niekto väčší. Jednoducho, konfirmácia bola časom a príležitosťou, ktorú som využil na to, aby som vošiel do jednej novej oblasti ľudského života, rozmýšľania, aby som prijal od Pána Boha ten dar viery, ktorý dodnes mám a vlastne aj znovu zrodil, sa obrátil k Pánu Bohu vo viere a dôvere v neho. Preto verím v moc konfirmácia, v moc Pána Boha, ktorý pôsobí na rôzne spôsoby, aby nás pritiahol k sebe. Verím, že konfirmácia zohrala aj tú úlohu osvecovania národov, kde naša církev je dominantná, tak naozaj tie národy a tie krajiny sú aj dodnes najvyspelejšie, s najmenším počtom korupcií, a vôbec e, žijú ľudia, život hodný človeka do tých krajín sa snažia nasťahovať aj mnohí iní z iných oblastí, lebo tí naši predkovia vo viere formulovali vôbec a spoločnosti vychovali celé vo viere v Pána Boha. A v tom všetkom, čo nám kresťanstvo ako také a osobný vzťah, s Pánom Ježišom, naslúchanie Jeho slovu a potom aj život mocou Ducha Svetého v Jeho slove dobreho prináša. Preto aj dnes konfirmácia má veľký význam pre naše deti, aj vôbec pre naše rodiny. Čo e, sa týka toho duchovného pôsobenia, chcem vám povedať, že vlastne konfirmácia je potvrdenie. Už samotné slovko, konfirmo, e, znamená potvrdiť, utvrdiť, alebo už konfirmáre v latinčine to, čo niekedy bolo vyznané nad tým dieťaťom, keď vo väčšine prípadov bolo pokrstené ako nemluvniatko. Prečo krstíme aj malé deti, aj keď sú kresťania, aj ktorí inak chápu krst svetý a hovoria, že človek musí byť vedomý, aby sa mal pokrstiť. My chápeme krst svetý ako milosť Božiu, ako prostriedok milosti a lásky Božej. A keďže našim deťom prajeme len to najlepšie, preto ich krstíme a dávame do zmluvy s hospodinom cez rodiny, ešte skôr ako sa oni osobne rozhodnú pre pána Boha. Teda tak ako Židia niekedy mali, aj dodnes majú obriesku analogicky k tomu, už malé deti privádzame do chrámu Božieho na požehnanie, ale aj ku sviatosti Krstu Svetého, kde vyhmene rodičia a krstní rodičia vyznávajú vieru v spasiteľa pána Ježiša Krista, bohavca stvoriteľa, syna vykupiteľa, ducha svetého posvetiteľa, odriekajú sa diabla, nevery, všetkého zlého a sľubujú s pomocou Božov, že budú vychovávať toto dieťa aj vo viere v Pána Boha, aj v tých Božích prikázaniach, ktoré veríme sú pre nás e, veľmi dobrým usmernením pre naše životy. No a potom, keď už deti prídu do obdobia, keď sú viacej vedomé a keď sa sami môžu rozhodovať, podobne ako to Židia majú tzv. barmicvu, alebo v poslednej dobe aj badmicva, to patrí pre ženy, pre dievčatá. V minulosti bolo iba pre chlapov. Tá židovská pod úvodzovkami konfirmácia. Dokonca pán Ježiš v Biblii čítame ako 12-ročný, tiež mal túto mitzvu, bar mitzvu, keď so svojimi tuzenskými rodičmi, teda matkou Máriou a Jozefom, boli v Jeruzalemskom chráme a tam aj on študoval Tóru, študoval Boží zákon, diskutoval o Božom zákone a všetci boli udivení, že odkiaľ tomuto Ježišovi toľko múdrosti, veď je to tesárov si mysleli syn tam niekde z Nazareta. Tak podobne ako pán Ježiš, 12-ročný bol v chráme, učil sa ešte viacej tým božím veciam, tak aj okolo roku 12., môže to byť aj niekoľko rokov skôr, aj po, najmä niekedy v menších zboroch spájame deti, keď nemáme dostatočne v jednom ročníku, tak aj naše deti chodia sa učiť o Božích pravdách. A zmysel toho je, aby získali tie základné vedomosti o kresťanskej viere, aby sa potom spoznali šťastie aj s inými, aj kresťanskými vierovýznaniami, ale aj s inými náboženstvami. Teda táto látka konfirmačná je tak stanovená. Tu mám túto našu prípravu ku konfirmácii. Potom, aby sa naučili o našich sviatkoch, tradíciách, ktoré máme, aby spoznali Boží zákon, ktorý nám pán Boh dal, aby sa naučili o sviatosti a o krste svetom o večeri pánovej, ku ktorej prvýkrát aj oni pristupujú. Učíme ich základné modlitby, ako napríklad očenáš, ktorá je model pre všetky naše ostatné osobné modlitby. Učíme ich trošku z dejín, z histórie, o tom, ako naši predkovia pre svoju vieru boli prenasledovaní, ako prišli sem, aby našli slobodu vierovýznania, aby v svojej cirkvi Pánu Bohu slúžili. Potom učíme ich aj o posledných tzv. veciach, že čo sa deje, keď človek zanechá tento svet o Božom súde, o väčnej bláženosti a žiaľ aj väčšnému zatrateniu. A vedieme ich k tomu, aby zostali celý život verný Pánu Bohu, Verní cirkvi, do ktorej ich pán Boh postavil, a dobrí občania štátov, v ktorých žijú. Teda myslím si, že je to vynikajúca vec, aby sa aj deti stretli mnohokrát aj z rôznych škôl, z rôznych tried a tu spoločne v cirkvi sa učili dobré veci a získali ten dobrý základ, na ktorom môžu ďalej v živote budovať. Prvýkrát pri konfirmácii pristupujú aj ku spovedi. Čo je tá spoveď? To je to, čo toľko, ja si myslím, chýbe v dnešnej dobe, aby sme všetci sa skúmali a snažili tam, kde sme zlé urobili, napraviť to, pýtať si odpustenie, mať síly odpustiť, našim blížnym, ktorí nám zle urobili, bez ohľadu, či si pýtali odpustenie, alebo si nepýtali, lebo aj Boh nám každodenne veľa toho odpúšťa. A tento princíp spovedania sa, alebo spovede, niekedy v západnej církve aj dodnes, napríklad rímsko katolickej je zaužívaná tzv. ušná spoveď, že každý človek musí farárovi vyznať všetky svoje hriechy a on mu sprostredkuje to Božie odpustenie. Reformácia celkom nezavrhla tzv. úšnú spoveď, teda kto cíti potrebu, môže prísť farárovi a v rámci spovedného tajomstva kňaz to nesmie povedať inému. Niekedy sa stáva, že ľudia prídu, tak im je ťažko, že potrebujú mi to povedať, ale vo väčšine prípadov stačí, keď úprimne človek sa spovedá pred pánom Bohom či doma alebo ešte krajšie a lepšie v spoločenstve veriacich, kde potom tak spoločne počujú od úst kazateľa to Božie zasľúbenie, že kto úprimne činí pokánie zo svojich hriechov, teraz poviem tak cirkevne, teda zo svojich chýb, zmení rozmýšľanie a zatúži po tej správnej ceste znova, tomu Pán Boh pre Ježiša Krista, ktorý zomrel za nás na dreve kríža a bol vzkriesený na naše ospravedlnenie, Pán Boh všetko odpúšťa. Keď sa človek takto spoveda, tak duša sa čistí a mu môže tedy sa spojiť so svojím pánom aj v daroch Večere Pánovej, čo je pre nás veľkým požehnaním, lebo v tom je moc Božia prítomná pri nás a v nás. Keď požívame posvetené chleba chlieb a posvetené víno, ktoré sa nám, keď príjmame, to stávajú telom a krvou Kristovou. Toto sú vážne veci, vtedy sa najintimnejšie spájame s našim pánom a preto aj tie naše deti vedieme k tomu, aby pod jeden činili pokánie, aby prijali spoveď, aby ponavštevovali všetkých svojich najbližších i tých ďalších, ku ktorým cítia výčitky svedomia, aby si odpýtali odpustenie a poďakovali sa za lásku a potom, aby pristúpili k večeri pánovej a boli potvrdení a utvrdení, teda konfirmovaní vo viere v pána Ježiša Krista, ktorý prišiel, aby hľadal a spasil všetkých, ktorí úprimne hľadajú dobro, lásku a pána Boha. Tak dovolte v tejto malej úvahe o konfirmácii, o jej požehnaní, ktoré pre nás z nej vyplýva. Aby som vám prečítal aj odpýtanku, ktorú v týchto dňoch a možno aj na deň konfirmácie, ktoré keď pán dá, bude na budúcu nedeľu 25. apríla, majú naše deti povedať svojim rodičom, krstným rodičom, príbuzným, známym, všetkým svojim drahým. Sú to krásne slova a zaspomínajme si aj my na našu konfirmáciu teraz, keď ich budem čítať a trošku o nich uvažujme. Naše deti povedia takto, drahí rodičia, starí rodičia, krsní rodičia, príbuzní, dnes idem potvrdiť svoju krstnú zmluvu. Preto si pokladám za povinnosť prvú. Ďakovať vám vrele za tú lásku vašu ktorou ste ma viedli až do tohto času. Od mojej kolísky až do tohto rána, keď sa po prvý krát strojím k stolu pána. Aké krásne slovíčka, že naše deti v rámci tejto konfirmácie môžu sa zastaviť a vám, ich rodičom, starým rodičom, krstným rodičom, všetkým, ktorí ste od ich kolísky, ako pekne romanticky povedané, až do tejto chvíle nad nimi bdeli, starali sa o nich, pomáhali im vyjadriť vďaku. To je niečo prekrásne a mnohokrát zabúdame v tomto živote byť vďačný druhým ľuďom, iným ľuďom, ktorí ich nám Pán Boh do života posiela. Po tomto vyznaní lásky ide aj tá časť, ktorá vlastne, vedie mladých ľudí, aby si pýtali aj odpustenia za to, čo učinili, povedali, pomysleli a takto sa tu hovorí ďalej. A keďže tá smiem ísť len v čistom rúchu, so zmiereným srdcom a pokornom duchu, prosím vás, odpusťte mi všetky moje viny, by mi ich odpustil aj Boh trojediný aj na budúce držte stráž nado mnou. Slúžte mi za príklad a kráčajte so mnou po tej pravej ceste, ktorá vedie k spáse. Kristus je náš život a spasenie naše. Amen. Teda učíme deti, aby vedeli pýtať si odpustenie, aby vedeli odpustiť, aby si uvedomili, že majú túto povinnosť a potom, keď si to odpustenie vypýtajú vím, rodičia, všetci prítomní, príbuzní, čak odpustíte ďalej deti, prosia, aby ste aj naďalej držali stráž nad nimi, aby ste ich ochraňovali až, aj keď budú aj starší, aby ste sa za nich modlili, aby ste ich v živote pomáhali, aby zostali na tej pravej ceste, ako tu vyznávame, ktorá vedie k spáse cez Ježiša Krista, ktorý je náš život a potom aj naše spasenie vo väčnosti. Naozaj prekrásne slova a keď by sme sa ich držali, keď by pán Boh nám pomohol, aby sme si všetci spomenuli, že sme boli konfirmovaní a že chceme v tejto viere v pána Boha v láske k našim blížnim žiť celý náš život. Ak ste dospeli a neboli ste konfirmovaní, konfirmovaní môžete byť ak ste pokrstení, ak nie ste pokrstení, treba sa najprv pokrstiť, potom príjmete večeru pánovu a to bude vlastne aj konfirmácia. Nech Pán Boh všetkých, všetky naše rodiny ochraňuje všetkého zlého a nech dostaneme novú generáciu našich konfirmantov do cirkvy Božej, ktorá bude na radosť všetkému ľudu Božiemu a Pánu Bohu na úžitok. Amen. Noi pandi sme verni zostani, a pred tronom je ozvani. Milí diváci, na dnes je to z našej relácie všetko. Verím, že ste nezaspali a že sme vám spríjemnili tieto chvíle. Čo sa týka týždňa, ktorý je pred nami, chcela by som vás aj nás vyzvať, aby sme vo štvrtok 22. apríla niečo zasadili. Môžu to byť napríklad pekné priesady kvetov, ktoré práve vo štvrtok budú predávať na tržnici, alebo aby sme vo svojom okolí pozbierali odpadky zo zeme, alebo minimálne išli na prechádzku na čerstvý vzduch, pretože 22. apríl je známy ako Deň zeme. O deň neskôr si urobte chvíľu pohody a prečítajte si zo pár strán z nejakej knihy. Bude deň kníh. A ak sa nič závažné nezmení, tak nedeľa 25. apríl bude veľkým dňom pre skupinu žiakov, ktorí pristúpia ku konfirmácii v evanielickom kostole v Starej Pazove. Neviem, možno tam zavíta aj naša kamera. Tak na dnes sa s vami lúčime. Ďakujeme, že ste boli s nami.